DNA systém je už teraz celkom sofistikovaný. Dovolí nám úpravu hlavy našej postavy veľmi inteligentným spôsobom. Ale kvalita samotných asetov nie je na dostatočnej úrovni. Zlepšujeme čitateľnosť, aby sme mohli lepšie rozšíriť náš rozsah hlav postav. To, o co se snažíme, protože v současné době nemůžeme naskenovat více lidí a chceme zvýšit množství variací hlav v souboru s texturami, je, že se snažíme kombinovat různé textury dohromady. Vezmeme vrásky na čele jedné osoby a zkombinujeme je s ústy jiné osoby, aby vznikl v podstatě jedinečný výsledek. Dobrá vec na tejto novej implementácii je to, že máme širšiu ponuku hlav a širšiu ponuku etnicít, z ktorých si vieme vyberať. Tiež sme prispôsobili set textúr a ich tienenie na v minulosti vytvorených hlavách. Sú oveľa viac uveriteľné a tiež ostrejšie v detailoch. Textúry oka byly v podstate správne. Viděli jste i proužky v duhovce. Vlastně jsme chtěli vytvořit základní sadu textur, které by vypadaly realističtěji. Nové oko obsahuje novou vlhkost oka, která vytvoří lepší prelínání mezi očnou bulvou a hlavou, věčkami hneď při něj, čo přidá oku oveľa realistickejší odrazy. Spôsob, akým reaguje na svetlo, je, že vytvára lepšie rozloženie svetla na oku, čo je oveľa uveriteľnejšie. A tiež pracujeme aj na prvej vrstve pre rôznorodé obočie. Obočie bude spolu s mihalnicami alebo českými řasami vytvárať novú vrstvu charakteristiky pre naše hlavy. Všetko spolu je to výrazné vylepšenie a všetko to ide do výberu, kde je každá časť vymeniteľná jedna za druhú, čo vám dáva možnosť charakterizovať postavu viac do hĺbky. Do budúcna chceme vylepšiť viacero vecí a niektoré chceme dokonca vymeniť. Takže po 3.17 budeme chcieť rozšíriť množstvo účesov oproti tomu, čo máme teraz, a okrem toho aj viacero malých detailov ako pehy, znamienka, jazvy a dokonca aj make-up bude niečo, čo by sme chceli pridať ako samostatnú vrstvu, aby sme mohli dosiahnuť viac komplexnú úroveň osobnosti pre váš avatar. V nasledujúcich pečoch od 3.17 prídu updaty, napríklad pre vytváranie postav v Star Citizene. A stane sa centrom, cez ktorého budete vedieť vyjadriť sám seba v persistentnom univerze. Vyjadrovať sa budete môcť skrz svojich avatarov a taktiež nám odhalia, kým ste vo svojom vnútri. Teraz ale presuňme na technológiu, ktorá prešla s človekom ovládaného na AI kontrolovanú planetári Naumesh. Dovoľuje NPC vyhodiť si z kopítka, aby nestáli stále na tej istej lokácii, ale mohli cestovať po vesmíre presne tak, ako zvyknete práve vy. To, čo aktuálne máme v Star Citizene, je mnoho skvelých prostredí, ale v podstate žiadne AI. Chceme tento svet oživiť tak, aby mohol aj reagovať na hráča. To, čo teraz vytvárame, je Planetary Navigation Tech, čo je rozšírenie nášho aktuálneho systému, aby sme mohli mať AI konečne aj na planetách. S Planetary Navigation Mesh alebo planetárnou navigačnou sieťou sme v tejto fáze niekde, čo mu hovoríme nultá fáza, technická fáza. Presúvame sa od plochej štruktúry navigačnej siete, kde sa predpokladá, že povrch je plochý, a teraz konvertujeme informácie, ktoré máme z našej navigačnej siete na zakrivené prostredie. Máme proces generovania dlaždíc, máme prepojenie jednej dlaždice na druhú, čo ju prepája s ostatnými dlaždicami v navigačnej sieti. A tiež máme vylepšenia Pathfinderu, aby mohol použiť všetky tieto dlaždice. To, čo AI systém robí, je, že vezme túto informáciu z fyziky. Takže mu povie, kedy je špecifická časť terénu vytvorená a potom použije túto informáciu z fyziky, aby mohol vytvoriť veľmi detailnú navigačnú sieť na planéte. A my sa ju snažíme tvoriť okolo akcie, ktorá prebieha.
Takže ak hráč pristane na mieste a AI sú okolo neho, tak sa snažíme prioritizovať priestor okolo hráča, aby nám dal informácie, ktoré potrebujeme, aby mohol prebiehať skutočný gameplay. Toto všetko robíme dynamicky, pretože naše planéty sú príliš veľké a jednoducho nie je toľko výkonu alebo pamäte, aby sme tvorili navigačnú sieť, staticky exportovateľnú a použiteľnú v reálnom čase. Výsledok bude v podstate to, že uvidíte NPC prechádzať sa terénom, schopné vás nasledovať, pretože ste si ich najali, alebo sú s vami v boji. Budúcnosť Star Citizenu, to, čo ľudia zažijú, je živý svet, kde NPC skutočne môžu putovať naprieč planetami, slobodnejšie medzi jednotlivými objektami a v prírodnom prostredí, kde je prostredie zaplnené faunou a zvieratami, ktoré sa môžu pohybovať a použiť informácie z prostredia, nájsť si v prostredí jedlo, alebo nájsť si vodu v rieke, aby sa mohli napiť. Toto bude skutočne veľká zmena, pretože to hráčovi umožní zažiť svet, ktorý je živý, a nie len prostredie, ktoré sa dá preskúmať. Kedy to príde? O tom sa stále diskutuje, ale aktuálne sú dvere otvorené možno pre 3.18 alebo 3.19, kde by mohli výjsť prvé misie, ktoré použijú túto technológiu. A ja sa teším, keď si ich ľudia budú môcť zahrať. Takže čo sme to počuli tento týždeň? No tento týždeň sme sa dozvedeli, že CIG vie, že sa na seba nedívate veľmi radi do zrkadla. Tak vám vylepšuje technológiu na vytváranie postav, aby ste mohli byť kým chcete vo svojom obľúbenom vesmírnom simulátore. A že introverti, ktorí sa do Star Citizenu sem tam chodili uvoľniť, lebo široko ďaleko nikoho nestretli, už to také ľahké mať nebudú. Pretože NPC vás odteraz môže kľudne sledovať, ak sa na neho usmiete, alebo pozriete krivo. A veru, vieme, ako to chodí s nasranými AI, tak sa na ne radšej usmievajte. Chcem pripomenúť, že tento týždeň do 25. tu stále máme Free Fly Weekend a do 3. marca ešte bude prebiehať event Jumptown 2. Vyrobil Hicks, Phoenix a Foxy. Vidíme sa vo verze.